Žilinskou diecézi navštívil arcibiskup ostřihomsko-budapešťské arcidiecéze a maďarský primas kardinál Péter Erdő. Cílem jeho návštěvy bylo předání relikvie krále svatého Štefana Uherského. Kardinál Erdő bol hlavným celebrantom svätej omše vo farskom kostole Žilina Závodie. Relikvie svätého Štefana priniesol v sprievode žilinského biskupa Tomáša Galisa a prítomných kňazov. Počas svätej omše vo farskom kostole svätého Štefana Uhorského vo farnosti odovzdal relikvie patrona kostola miestnemu farárovi Ivanovi Špánikovi v prítomnosti žilinského biskupa Tomáša Galisa. Kardinál Erdő sa prihovoril prítomným veriacim v maďarčine aj slovenčine. S veľkou radosťou som prijal pozvanie otca biskupa Tomáša Galisa, aby som priniesol relikvie svätého Štefana Kráľa do tohto starobilého kostola, ktorý je po ňom pomenovaný. Po skončení svätej omše si mohli všetci veriaci uctiť tieto relikvie svätého Štefana. Slávili sme svätú omšu, spoločne sme aj ďakovali, aj prosili už svätca, aby naozaj nie len tieto dva národy, ale národy Európy, aby požehnával, aby sme v tomto roku milosrdenstva boli tými, ktorí prinášajú odpustenie, ktorí prinášajú zmierenie. Kardinál Péter Erdő medzi iným povedal, že keď ho žilinská diecéza požiadala o relikvie svätého Štefana, neváhal ani sekundu. Takže dôvodom, prečo práve tieto relikvie prichádzajú do tohto kostola, je ten, že tento kostol je zasvetený svätému Štefanovi už od stredoveku, či od 13. storočia. A ďalším dôvodom je aj to, že táto diecéza je novovzniknutá. Veriaci si tak môžu uctievať relikvie počas každej svätej omše. Prvýkrát v histórii tohto kostola sem prišiel kardinál a osobne nám odovzdal tieto relikvie.